nechceli kúpiť, ale my sme to predali, že? My sme predali zemiačky, no. No? A to aj ty chceš zemiaky predávať? Áno. Áno, no poď. Poď, teraz ideš ty. Ty budeš, Natálka bola, že v tej zemiačky a ty budeš Ružiak, dobrý? No, poď hači sem hore, opa. Určite vie, čo to je ružiak. Opa. No a poď na chrbátik, teraz počkaj. Môže byť aj na rukách. No, Chceš ísť na rukách, Matuško? počkaj, teraz pustí Natálka. Poď na Matuško, chyť sa. No, tak. Zemiaky, ježišmária, počkaj tam. Natúlka, nie. To ja sa nezdvihnem. To sú nejaké ťažké zemiaky. Tu sú dvaja. No už 2 pytle nechytím. Kde sú? Sekne ťa. Tu sú zemiaky, takto. Dobre. Vy ste ma zničili.